Tak vitajte, milí priatelia, na tomto našom štvrtkovom biblickom zamyslení, kedy sa spolu chceme pozrieť na takú dôležitú otázku nádeje a budeme sa pýtať, či Boh je našou nádejou. A na to nám poslúži text zo Žalmu 62 a ja poprosím Niky, aby ho prečítala. Len v Bohu sa moja duša upokojí, od Neho je moja spása. Len On je moja skala, moja spása a môj hrad. Nebudem príliš otrasený. Dokedy budete dorážať na človeka a všetci mu hroziť vraždou? Je ako stena na spadnutie, ako múr, čo sa rúca. Len o tom sa radia, ako ho strhnúť z výšky. Milujú lož. Ústami žehnajú, no srdcom preklínajú. Len v Bohu sa moja duša upokojí, od Neho je moja nádej. Len On je moja skala, moja spása a môj hrad. Nebudem otrasený. V Bohu je moja spása a moja česť. Skalou mojej sily a mojim útočiskom je Boh. Ľudia, dúfajte v Neho v každom čase, vylievajte si pred Ním srdce. Boh je našim útočiskom. Pozemšťania sú ako dých, ľudia sú len klam. Na váhach sú všetci ľahší, než je dých. Nespoliehajte sa na útlak, neskladajte márnu nádej do lúpeže. Ak pribúda majetku, neupínajte k nemu srdce. Raz prehovoril Boh, dvoje som z toho vyrozumel. Bohu patrí moc. U teba, Pane, je milosť, ty iste odplatíš každému podľa jeho skutkov. Ďakujem, Niky. Dávid nám tu dáva jednu radu. Kto nám dáva tú radu? Kráľ. Kráľ nám dáva radu. A čo nám chce tak dôležité povedať? Čo nám chce poradiť? Jeho rada znie asi takto. Nadejte sa na Boha každého času, alebo dúfajte v Neho v každom čase. Na koho sa má človek nadejať? Dávid hovorí na Boha, nie na kráľa alebo na vládu, že ona to všetko vyrieši. Nie, na Boha sa nadejajte. A kedy sa máme nadejať? Dávid na to odpovedá v každom čase. Či je dobré, či je zlé. Tento kráľ nám chce niečo povedať o nádeji. O tom, že bez nádeje sa nedá žiť. Ináč to je potom beznádejný život. Tak sa ťa chcem spýtať, v čo dúfaš ty? V čom je tvoja nádej? V tvojej múdrosti? V tvojom talente? V tvojich schopnostiach? V tvojich vzťahoch? Môže to tak byť? Bez nádeje mi povie, že sa asi ťažko žije. S nádejou je to o čosi ľahšie. Ale čo za nádej nám dá silu kráčať denne týmto životom, napriek tomu, že nebudeme mať dosť vzdelania, nebudeme mať dosť peňazí, nebudeme mať dosť talentu, dobre vzťahy. Čo to je? Aká nádej? Čo nám dá silu kráčať, keď budeme chorí, keď stratíme zamestnanie? Keď sa začne všetko komplikovať v manželských vzťahoch alebo v rodinných. Máme tu Dávida a jeho život bol veľmi zaujímavý, ale aj veľmi ťažký. On pozná život z rôznych strán veľmi dobre. Pozná aj utrpenie, pozná aj sklamanie z nenaplnených túžob, aj z nenaplnených nádejí. A on chce, aby sme my nemuseli prežívať smrť našich nádejí. Dôležité teda je to, podľa Dávida, aj podľa mňa, v čom má človek svoju nádej. Bez Boha, bez Ježiša, zistíš, že všetky tvoje nádeje ti pomaly zomierajú a zomrú. Dávid preto vraví, nech je Boh tvojou nádejou. Urob ho svojou nádejou. Nič iné ani nikoho iného. Nech je Boh tvojou jedinou nádejou vo všetkom. To je jeho rada. A potom nebudeš sklamaný. Lebo Boh nezomiera, a tak ani tvoja nádej nezomrie. To je tá najlepšia rada, ktorú sme mohli dostať v živote. A dostávame ju od kráľa. A je to kráľovská rada. Všetky ostatné rady sú síce dobre mienené,
ale v bolesti nepoužiteľné. Pomôžu nám financie, talent, schopnosti, keď nám niekto zomiera, keď sa nám všetko rúca. V utrpení všetky nádeje umierajú jedna za druhou a všetky dobré rady sa stávajú len trápením pre dušu. Ale rada, ktorú nám dáva Dávid, je jediná rada, ktorú ani utrpenie nezlomí a ani ju nič nepochová. Zlož svoju nádej na Krista. Utrpenie ho nepochovalo, ale on bolesť vie pochovať. Či je dobré alebo ťažko, Boh je nemenný, či sa situácia zmení alebo nezmení. On je neodraziteľná skala, hovorí Dávid. On je skalou, ktorá sa nepohne pod mojimi nohami. A tak sa mi nezrúti svet, lebo on drží môj život vo svojej ruke. A ruka Božia sa nehybe, netrasie. Boh je Bohom mojej nádeje v každom čase. Či mi bude dobre, alebo ťažko. Pred ním sa môžem úprimne radovať aj vylievať slzy bolesti. On je hodný mojej lásky, aj mojej dôvery, lebo on je jediný stabilný bod môjho života. Tak mu vylej aj dnes svoje vnútro. Otvor mu svoje srdce, lebo on vie, čo s tým. S tým všetkým. Môžeš k nemu s ďakou aj s hnevom, s radosťou aj s bolesťou, so svojimi hriechmi aj s túžbou po čistote. Nemusíš sa báť byť v ňom šťastný, ani sa nemusíš báť, že ťa odmietne, keď sa ti v živote nebude dariť alebo padneš. Keď k nemu budeš kráčať v pokore a so zlomeným srdcom, on ti prvý bude vychádzať v ústretí. Oprí sa o tú najspoľahlivejšiu skálu nádeje. Lebo Boh je dôveryhodný. Keď sa spoľahneš na Krista, nikdy nebudeš ľutovať toto rozhodnutie. Nádej nás neopustila, lebo nás Boh neopustil. Našou nádejou je Boh. Ale prečo by sme mali posluchnúť Dávida a jeho radu? Nie je jeho rada len ďalšia planá rada? Veď toľko rád dostávame zo všadiaľ, čo máme, čo nemáme, ako sa z krízy dostaneme, nedostaneme. Prečo si on nárukuje na to, aby sme posluchli práve jeho radu? No preto, lebo jeho rada vychádza z jeho poznania Boha a z jeho skúsenosti s Bohom, ako s jedinou nádejou v jeho živote. On to skúsil s Bohom a nebol sklamaný. A preto nám to chce dopriať tiež. Chce, aby sme aj my spoznali Boha, akého ho on spoznal. Kým sa Boh stal pre neho, tým sa má stať aj pre nás. Kým sa mu stal? Dávid hovorí, on je môjim útočišťom. Boh jeho nádej je jeho útočišťom. Miesto, kde sa môže vždy a vo všetkom skryť. A tento žalm nám hovorí o človeku, ktorý urobil Boha svojou jedinou nádejou. O čom nám tu Dávid konkrétne hovorí? On nám úplne otvorene povie o situácii, v ktorej sa nachádza. Povie nám aj o postoji v jeho duši. Aj o jeho Bohu. Niečo veľmi dôležité. Tak sa v krátkosti pozrieme na tieto tri verše. Tieto tri veci. Tak najprv, aká bola Dávidova situácia? Dávid nám hovorí, že jeho okolnosti života a jeho život je veľmi ťažký. Hovorí nám o tom, čo sa v jeho živote stalo a deje. Tak ako je to s tým, že Boh je jeho jedinou nádejou v tejto jeho konkrétnej životnej situácii? Tak najprv musíme vedieť, aká je to situácia, ktorej čelí. Aká je to situácia, v ktorej sa Boh stal jeho nádejou? Aká? Išlo mu o život. Chceli ho nepriatelia pripraviť násilne o trón tým, že ho odstránia. On mal veľa nepriateľov, preto mu hrozilo aj veľa nebezpečenstiev a vždy mu išlo o krk. Jeho život bol doslova boj o život. A my si to vieme predstaviť, že aj náš život je plný zápasov a boj o život. Mnohé tieto zápasy a boje nás vystrašia a sú ťažké. Sú plné bolesti. Nevieme z nich von, nevieme, ako ich riešiť. Lebo okolnosti života sú niekedy neznesiteľné a nedokážeme ich viac zniesť. Aj my máme veľa
nepriateľov. To môže byť čokoľvek, ktorí bojujú proti nám. A môžeme sa pýtať aj my niekedy s Dávidom, že dokedy budú trvať tieto ťažké časy, tieto útoky. Dokedy to budeme vládať niesť, dokedy musím čeliť tým ťažkým vlnám života, lebo už nevládzem. Možno sa Dávidovým nepriateľom zdalo, že ho už majú na lopatkách. Že už sa mu rozsype život. Ale nebolo to tak. Možno nám sa zdá, že to, čo sa deje, to ťažké, že to už je úplne dno. Ale ono to tak nie je. Ani nám sa nemusí pod nápormi utrpenia rozsypať život. Ani pod nápormi ťažkostí. Dávid vidí, že jeho situácia je beznádejná, ale vie aj to, že Boh je jeho nádej. Preto mu nádej neumrela. Čeli ťažkej životnej situácie, ide mu o život, ale vie, že má útočisko, kde sa môže utiecť. Jeho vonkajšie okolnosti života sú ťažké. Ale Dávid nám dáva nahliadnúť hlbšie. Dáva nám nahliadnúť do jeho vnútra. A čo tam môžeme vidieť? O čom nám hovorí Dávidova duša? Je to veľmi prekvapujúce a šokujúce. Nevidíme tam nepokoj, ale pokoj. To, čo sa deje v jeho živote, ho nejakým spôsobom zasahuje a ovplyvňuje veľmi jasne. Je nejako spojená alebo ovplyvňuje jeho vonkajšia situácia aj to, čo prežíva vo svojom vnútri? U nás to často tak je. Ak sú okolnosti zlé, sa aj zle cítime. Ale keď pozeráme do jeho vnútra, tak zistíme, že aj napriek ohrozeniu života a ťažkej situácii, on prežíva pokoj. Veď on má dôvody na nepokoj, na strach, na zúfalstvo a on prežíva pokoj. Áno. Dokonca sa nebojí čakať, aj keď jeho situácia nie je vyriešená. On čaká na pomoc, lebo má nádej. V tom, ako čaká, sa modlí. On vylial pred Bohom svoje srdce a tak teraz čaká na Boha svoje nádeje. Lebo len Boh má kľúč na vyriešenie jeho situácie. On nemá v rukách túto situáciu. Tá situácia mu dávno prerastla cez hlavu, ale Boh ju má pevne v rukách. Len on to môže vyriešiť. A preto aj pre nás modlitba je vylievanie našej bolesti pred Bohom, povedanie mu o tom, aké sú tie naše okolnosti ťažké. Ale modlitba je aj čakaním v pokoji a v dôvere na jeho odpoveď a na jeho riešenie. Dávid prežíva pokoj vo svojom vnútri napriek vonkajším okolnostiam života. Ako sa to dá? Stačí mať chladnú hlavu a pevné nervy? Byť pokojný flegmatik? Ale čo ak neviem zvládať veci s takým pokojom ako on? Veď ja nemám takú povahu, ako mal Dávid. Budú takéto okolnosti stále zametať so mnou? Je nejaká nádej a riešenie? Aby som mal pokoj v duši. Dávid nenašiel riešenie nepokoja v sebe. Tam by ten pokoj nikdy nenašiel. Dávidov pokoj duše vyviera z toho najlepšieho zdroja. Jeho prameňom pokoja je jeho Boh. Tak sa ťa pýtam, čo je tvoj prameň pokoja? Čo tu Dávid hovorí o svojom Bohu? To, čo o ňom povie, to úplne rozhodne o všetkom, čo sa deje aj v jeho vnútri. On tu spája to, čo vie a verí o Bohu, s jeho prežívaním duše. On tu spája pravdu o tom, aký Boh je, so svojou skúsenosťou, lebo sa o tom presvedčil. Jeho skúsenosť nevyviera z emócií, že sa teraz dobre cíti, tak všetko ide OK, tak má pokoj. Nie. Jeho skúsenosť pokoja vyviera z pravdy o Bohu. Pravda a prežívanie spolu súvisia. Boh a človek, ktorý spočíne v ňom. Dávid nám hovorí, o čom premýšľa. O čom premýšľa? Komu venuje najviac času vo svojich myšlienkach? O čom premýšľame my v ťažkej situácii? No, o ťažkej situácii. Ale on nerozmýšľa o svojej ťažkej situácii. Tak komu venuje svoje myšlienky? On ich venuje Bohu. On nepremýšľa o sebe,
ako sa má zle a ťažko. Nepremýšľa o sebe ako o obeti, neľutuje sa, nesťažuje sa na zlú situáciu. On vo svojich ťažkých chvíľach premýšľa o svojom Bohu. Jeho pohľad sa upiera na Boha a jeho premýšľanie je plné Boha. Čím viac premýšľa o Bohu, tým viac prežíva pokoj v tej nepokojnej situácii. A tým viac má istotu aj uprostred beznádejnej situácie. Lebo spoznáva Božiu vernosť, spoznáva Božiu starostlivosť. Najprv nám hovorí, že sa veľmi neroztrasie. A nakoniec nám povie veľmi isto, ja nie len, že sa neroztrasiem, ja sa ani nepohnem. Lebo toto robí Boh, toto robí poznanie Boha. Čím viac poznávam pravdu o Bohu, tým viac poznávam pravdu o svojej situácii a tým viac sa na ňu dívam Božím pohľadom. Nebudem sa triasť, lebo ja vidím Boha a ten je neotrasiteľný. Nepriatelia ho už videli ako toho, ktorý to nedá a ktorý skončil. Ale Boh to vidí úplne inak a preto to aj Dávid vidí úplne inak. Dávid vie, že stojí na skale, ktorá sa nepohne a neroztrasie. Stojí pevne. A to vďaka Bohu. Jeho vnútorný pokoj pramení z viery, ktorá pozná Boha a má skúsenosť s Bohom ako s pevnou skalou. Čo potom nám ďalej hovorí o Bohu? On tu maľuje také obrazy doslov. Obrazy Boha spája s tou svojou situáciou. Čo hovorí? No Boh je môj vysoký hrad. Je tak vysoký a je obohnaný múrmi, takými pevnými hradbami, že sa tam ani nepriateľ nedostane. Lebo veľký Boh drží toho malého človeka vo svojich dlaniach, ako za múrmi, ktoré sú nedobytné. Ak sa ti roztrasla zem pod tvojimi nohami, tak chce ti Dávid povedať, že Boh je tvoja skala pod tvojimi nohami a je pevným hradom okolo teba. On sa neroztrasie, ani sa nepohne z miesta. Ak ti dochádza dých a sila aj v tom ťažkom, čo prežívaš, ak potrebuješ zachrániť, ak potrebuješ odpustiť, tak vec, že Boh je tvoja spása, hovorí Dávid. Boh je tvoj záchranca. A Boh nám ponúka riešenie na našu situáciu v sebe samom. On je riešenie. V Bohu nájdeš riešenie pre každú situáciu svojho života. Preto Dávid hľadá Boha, preto hľadaj aj ty Boha. Lebo len v ňom má všetko, čo potrebuje a v ňom nájdeš aj ty všetko, čo potrebuješ. Čím viac Dávid upiera svoj pohľad na Boha, tým viac pokoja má v duši. A tak prajem aj vám pokoj duše. Kde ho nájdete? Nie v pohľade na okolnosti života, ale v pohľade na Boha. Všetko máš len v ňom, inde nemáš nič. A tento pohľad viery sa zaostruje poznaním Božieho slova. Čím viac budeš poznávať Boha v Božom slove, tým viac bude rásť tvoja dôvera a pokoj. Čo Dávid verí o Bohu, to hovorí aj svojej duši. Lebo akého Boha pozná, takého Boha chce predstaviť svojej duši. A potom duša jeho odpočíne úplne v pokoji. Uprostred nepokoja života nachádza moja duša pokoj v Bohu. Keď vidím Boha, srdce naplňa pokoj. Keď hľadím a premýšľam nad okolnostiami života, moju dušu naplní len nepokoj. Kto má svoju nádej v Bohu, ten má svoju dušu plnú pokoja. To je nádej a pokoj, ktorý nikdy nezlyha. Toto Dávid prežil, to je jeho skúsenosť, o tom hovorí jeho duša. Jeho nádej nie je v človeku, ale v Bohu. Preto, duša moja, slož svoju nádej v Bohu. A to tretie, už veľmi krátučko. Aký bol Dávidov Boh? Prečo je Boh našou nádejou? V 12. verši čítame, lebo on je mocný Boh a milostivý Boh. Tak potrebujeme ešte väčší dôvod aj na radosť, aj na pokoj. Veď tieto vlastnosti Boha spolu sú neskutočným povzbudením pre nás. Nikto nie je ako on, všemohúci Boh a milostivý Boh. Takýto Boh je na tvojej strane. Moc a milosť. Spolu a pre teba. Potrebujeme mocného a milostivého Boha na svojej strane aj v ťažkých situáciách života. On svojou mocou naplní každý jeden sľub, ktorý nám dal v náš prospech.
On je plný milosti k nám, biedným a padajúcim, ale ním milovaným. Tak pamätaj, tvoj Boh je mocný a milostivý Boh. Má moc ti pomôcť, aj ti chce pomôcť. Má lásku, aj ti ju štedro dáva v jeho milosti. Tak aký je tvoj Boh? Aký je tvoj Boh? Taký je tvoj život. Aký je tvoj Boh? Taká je tvoja nádej. Aký je tvoj Boh? Taký je tvoj pokoj. My potrebujeme Boha našej nádeje. V každej situácii nášho života, aby nám nakoniec ostal len On sám. V našom srdci, v našej mysli, v našej duši. A tak ťa pozbudzujem, hľaď na Krista. To je ten najdôležitejší pohľad aj v tejto situácii a v okolnostiach, v ktorých sa nachádzaš. Pozeraj na moc kríža a na moc zjavenú v jeho obeti lásky pre teba. Pozeraj na jeho rozprestreté a prebodnuté dlane, lebo oni sa nikdy neroztrasú. On ťa z nich nikdy nepustí a On ťa v nich pevne drží. Budem sa modliť. Ďakujem ti, Bože, že ty si Boh našej nádeje, že držíš náš život vo svojich rukách pevne. Ďakujem ti, že ty si skala, na ktorej stojí náš život. Preto sa nemusíme báť, že táto skala sa roztrasie a padne. Ďakujeme, že ťa môžeme poznať ako všemohúceho Boha a milostivého. Boha, ktorý má moc pomôcť, aj chce pomôcť. Ďakujeme, že ťa môžeme poznať ako lásku, ktorá sa nám ešte dodáva milosti. Tak ďakujeme, že môžeme aj našej duši povedať, aby dúfala v teba. Lebo nádejou v teba nájde pokoj pre seba. Amen. Ďakujem veľmi pekne. Prajem vám požehnaný večer.